Vystúpil ktorýsi znalec zákona a povedal, aby pokúšal Ježiša: Učiteľ, čo mám robiť, aby som bol dedičom večného života? Ježiš mu vravel: Čo je napísané v zákone? Ako tam čítaš? On odpovedal: Milovať budeš Pána svojho Boha z celého svojho srdca, z celej svojej duše, zo všetkých svojich síl a z celej svojej mysle a svojho blížneho ako seba samého. Povedal mu: Správne si odpovedal. Toto rob a budeš žiť. Ale on sa chcel ospravedlniť, preto sa opýtal Ježiša: A kto je môj blížny? Ježiš povedal: Istý človek zostupoval z Jeruzalema do Jericha a padol do rúk zbojníkov. Tí ho ozbíjali, doráňali, nechali ho polom mŕtvého a odišli. Náhodou šiel tou cestou istý kňaz a keď ho uvidel, obíšel ho. Takisto aj Levita, keď prišiel na to miesto a uvidel ho, išiel ďalej. No prišiel k nemu istý cestujúci Samaritan a keď ho uvidel, bolo mu ho ľúto. Pristúpil k nemu, nalial mu na rany oleja a vína a obviazal mu ich. Vyložil ho na svoje dobytča, zaviezol ho do hostinca a staral sa oň. Na druhý deň vyňal 2 denáre, dal ich hostinskému a povedal: Staraj sa oň. Ak vynaložíš viac, ja ti to zaplatím, keď sa budem vracať. Čo myslíš? Ktorý z týchto 3 bol blížnym tomu, čo padol do rúk zbojníkov? On odpovedal: Ten, čo mu preukázal milosrdenstvo. A Ježiš mu povedal: Choď a rob aj ty podobne. A kto je môj blížny? A možno by stálo za to, aby sme si dnes položili inú otázku. Komu ja dnes môžem byť blížnym? Pre koho sa stanem milosrdným Samaritánom? Aby sme dnes nevynechali žiadnu príležitosť. Ti, brat a sestra, žehnám na celý tento deň. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.